Za mnou na dome číslo 64 v lokalite Senec Lužianky práve majstri viažu hornú a dolnú výstuž. Ale keď už sme tu, tak vám predstavím, o aký dom ide. Dnešné zábery sú zo stropu, viažeme dolnú aj hornú výstuž, spájame rohy a té napojenia a strážime výšky, aby strop sadol presne do jednej roviny. A čo vlastne predstavujeme? Je to štvorizbový dom s podlahovou plochou okolo 240 m2, na pozemku okolo 440 m2, v exteriéri počíta s terasou 47 m2 vo vnútri so svetlými priestormi, železobetónovými stropmi pre pevnosť a ticho. To všetko v obľúbenej lokalite Senec Lužianky s výbornou dostupnosťou a pokojom na bývanie. Ak chcete vidieť postup od tohto stropu cez strechu až po hotový interiér, sledujte naše ďalšie diely k domu číslo 64. Budeme to mapovať krok za krokom.